ten prvý polčas z môjho pohľadu vyzeral veľmi dobre, tak to by sa Podbrezová, alebo by som chcel, aby sa takýmto spôsobom Podbrezová pod môjim vedením prezentovala. Myslím si, že sme tú hru kontrolovali, vytvorili sme si nejaké príležitosti v pokutovom území, z ktorých jednu sa nám po autovom fadzovaní podarilo využiť. V kabine som mužstvo upozorňoval hlavne na to, aby sme zachytili ten úvod druhého polčasu, nakoľko vo viacerých zápasoch sme dostali hneď v tých úvodných minútach góla. Samozrejme, ten úvod sme trošku ustali, ale domáci hrozili preto všetkým zo štandardných situácií, ktoré sme už pred zápasom vedeli, že má Komárno veľmi silné. Je vidieť, že na tom pracujú a v podstate sme aj zo štandardky dostali gól. Škoda tam z našho pohľadu tej šance Ridzvana Sanusiho, ktorý išiel sám na bránu, tam keď sme odskočili na 2-0, myslím si, že by ten zápas bol uzatvorený, ale na druhej strane ku cti mužstvu slúži a som aj rád, že ukázalo ten charakter a že sme do posledných minút išli za troma bodmi, lebo veľmi sme ich potrebovali a som za to rád. Tak dal som im deň voľna. Nemali sme to v pláne, mali sme v týždennom mikrocykle naplánovaný pondelňajší tréning, ale až teraz po víťazstve chalani kričali, že voľno, ale tak som to mal v pláne, že pokiaľ ten zápas zvládneme, tak to voľno dostanú, tak aby sme sa potom vedeli pripraviť na ten naústený program, ktorý nás čaká, keďže po zápase so Žilinou nás čakajú dva anglické týždne, kde dohrávame s Dunajskou Stredou a následne Slovenský pohár v Trnave, čiže tých zápasov bude strašne veľa, ale som rád, tak ako ste spomenuli, že to mužstvo mi aj takýmto spôsobom trošku pomohlo.